Prvá výstava Karola Felixa v tomto roku má názov Krehká rovnováha. Vyše 190 diel grafiky, malieb a známkovej tvorby našlo svoje miesto v priestoroch Galérie umenia v Nových Zámkoch. Karol Felix patrí k popredným súčasným grafikom a jeho dielo ukazuje veľmi krásne meditatívne polohy vo svojich voľných grafikách. Karol Felix je vynikajúci v známke, získal niekoľko ocenení. No a v súčasnosti z tejto grafiky sa jeho tvorba už odvíja do ďalšej techniky, do malby a jeho veľkorozmerné plátna, ktoré tu vidíme akrylom, nám tiež ukazujú svet plný harmonie a pokoja. Vlastne on sám je plný takej šťastnej dispozície jestvovania na tomto svete. Diela Karola Felixa prinášajú harmóniu pomocou zrkadlových zdvojení obrazov a mäkkým prechodom širokej škály hnedých, modrých a fialových farieb. Čo znamená krehká rovnováha pre autora? Krehká rovnováha to je asi to, čo hľadá každý. Rovnováha medzi prácou, životom, medzi láskou, nenávisťou, medzi rodinou a prácou, medzi médiami, v tomto prípade medzi malbou, grafikou. To znamená, každý hľadá svoju rovnováhu a nájsť ju, jak v živote aj umení, asi je ťažké a treba sa o to pokúšať. Aké sú vaše momentálne pocity po vernisáži? No, myslím, že veľmi príjemné. Výstava visí, nič nespadlo, je tu veľa ľudí a z toho veľmi veľa priateľov, takže príjemné, mám to za sebou. Karol Felix sa snaží vyvolať vibráciu duše diváka a vnímateľa súčasnej doby. V jeho tvorbe stretávame prejav kombinujúci moderné a postmoderné prvky s klasickou remeselnou technikou. Tvorbu Karola Felixa sa musím priznať, som doteraz výstavne poznala. Poznala som ju iba z katalógov a z knihy, ktorú vydal, ale veľmi priaznivý. No, mňa ako komisárku samozrejme, že jeho tvorba oslovuje, pretože som ho vybrala do tohto ročného výstavného programu a ako vidíte, že bol to veľmi šťastný typ. Je to výtvarník, ktorý nastúpil v druhej polovici 80. rokov a táto nová generácia už vydáva novú výpoveď syntetickú o živote človeka. Výborné, tak ja zvyškové veci poznám, takže pre mňa je to ako opäť som si obnovil to, čo poznám, takže sa z toho strašne teším. Už si aj pozeral obrazy, máš nejaký obľúbený? Určite áno, ja tie, čo mám obľúbené, mám doma, ale už som si našiel nejaké, ktoré nemám doma a chcem ich a Rebeka si vybrala nejaké 2 až 10. Ja sa v umení veľmi nevyznám, ale čo môžem povedať, tak sa mi to veľmi páči. A naozaj tie obrazy dávajú zo seba niečo také, že nie sú nejaké rušivé, alebo čo ja viem čo, sú také normálne príjemné, teplúčké, by som povedal, myslím teplé, akože také niečo z nich sála. Pre mňa je vzťah k tvorbe Karola Felixa mimoriadny, pretože sme aj osobní priatelia, dlhoroční. Dala nás dokopy zvláštna náhoda, že sme sa zoznámili v pred 6 rokmi, 2001. Manžel spieval na jednej akcii a pán Felix vystavoval. Odvtedy sme priatelia, ktorí sa navzájom si držia palce vo svojich profesiách. A čo sa týka tejto výstavy, tak ja sa priznám, že som nadšená, pretože poprvýkrát je tu naozaj to najväčšie množstvo zvyškových obrazov a mám z toho obrovskú radosť, ale ešte väčšiu radosť mám z toho záujmu ľudí, ktorých je tu neúrekom a ako mi povedali Novozámočania, tak toľko ľudí ešte na žiadnej výstave nebolo. Diela Karola Felixa zobrazujú hlavne abstraktné pojmy ako čas, svetlo, rovnováha sveta, tajomstvá či labyrinty.
Ako sa výstava páčila prítomným hosťom? Jeho spôsob videnia sveta je veľmi zaujímavý a originálny, nielen čo do farieb, ale aj do témy. Takže uvažujem o tom, že si obohatím teda domácu zbierku o nejaké ďalšie diela. Takže jednoznačne pozitívna a myslím si, že ešte, kým bude táto výstava trvať, tak niekoľkokrát si ju ešte prídem pozrieť. No, tvorba Karola Felixa ma oslovuje ako tvorba kamaráta a spoluautora, pretože s Karolom som začínal možno pred nejakými 10 rokmi v známkovej tvorbe a máme už za sebou nejakú kôpku celkom úspešných známok a vlastne cez tieto známky som sa dostal aj k jeho samotnej tvorbe a dnes som aj preto tu na. Môj vzťah je veľmi srdcový, nakoľko sa poznáme asi od 20 rokov alebo od 19. Sme spolužiaci z gymnázia, takže ja tú jeho tvorbu sledujem od samých začiatkov a sám mám doma dosť značnú časť týchto diel a myslím si, že táto výstava je veľmi nádherná. Samého ma prekvapuje, koľko diel už dokázal vytvoriť, čo som teda v jeho malom ateliéri nikdy nemohol zaregistrovať, že je to už toľko toho na svete. Mne sa páči veľmi o to viac, že je to kolegynin manžel, takže tvorbu jeho trošku už poznám a je to tu veľmi pekne nainštalované a dobre to tu naozaj vyzerá. No tak na výstave Karola Felixa som poprvýkrát a myslím, že môžem povedať, že som veľmi milo prekvapená, pretože môj vzťah k umeniu je veľmi pozitívny. Ja študujem na škole užitkového výtvarníctva v Bratislave a veľmi sa mi páči táto výstava. Výstava má názov Krehká rovnováha. Čo pre vás znamená krehká rovnováha? Rovnováha je v zásade určité vyrovnanie sa možno s mojím profesionálnym životom a osobným životom. Musí byť medzi tým rovnováha, inak by som nemohla toľko rokov robiť prácu, ktorú robím, pretože tá je veľmi náročná práve na takéto pohyby. A čo sa týka krehkej rovnováhy, ja mám veľké šťastie, že tú krehkosť v tej mojej rovnováhe doplňajú môj manžel spoločne s mojou dcérou a tí zjemňujú celý môj život a vyrovnávajú to práve v tých podobách tej krehkosti. Takže mňa oslovil aj názov a ja sa musím priznať, že ja poznám trošku tvorbu krehkej rovnováhy, takže vedela som, čo vás čaká. Krehká rovnováha je určite celý život, ja si myslím, pretože treba v živote robiť nejaké kompromisy a treba si aj sem tam vystrčiť rožky a to je tá rovnováha. Človek si to musí vedieť udržiavať. Ako náhle sa tá váha trošku preklopí, tak buď to ide s človekom z kopca, alebo to s ním idem do kopca, čo je ten lepší prípad. Ale ja si myslím, že zlatá stredná cesta, malo by to stále ísť rovno. Výstavu Krehká rovnováha Karola Felixa máte možnosť vidieť do 10. februára v Galérii umenia v Nových Zámkoch.